Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole povolania. Policajt. Polis. Kitabını yazarım Akayna Yer. Autor knihy je cestoviny. To je to také zaujímavé, pretože ako keby vlastník je kniha a nie autor. Lebo autor knihy v genitíve je autor koho čoho knihy. Takže pri knihe máme tú genitívnu koncovku a pri autorovi privlastňovaciu koncovku. Takže autor knihy je cestoviny. Si treba dávať pozor na členy. Mačka spisovateľa, čiže spisovateľová mačka. Spisovateľ je jazar. Genitív jazarin. Mačka je kedy. Potom tam máme tú prilastňovaciu koncovku si. Pretože keď máme vlastníka, ten má genitívnu koncovku a to, čo vlastní, to má privlastňovaciu koncovku. Takže mačka autora. Alebo to môžeme prehodiť, že dáme autorova mačka. Duo bir başkan. Duo je prezident. Başkan je prezident. Bir yazar, kitap yazar. Slovičko jazar znamená jednak autora, spisovateľa a jednak aj písať. Takže spisovateľ píše knihy. Je to síce iba kitap, ale je to všeobecný priamy predmet a tam sa nepridávajú koncovky, takže buď je to kniha, alebo knihy. Takže autor píše knihy. Knihu tu nemáme na výber. Ben Başkan. Som prezident. Başkan a koncovka im. Som prezident. Som ten prezident. Alebo to bez člena. To asi je skôr problém s angličtinou, nie s turečtinou. Daj tam určitý člen. Polisler, bizim adamlarımız. Policajti sú naši muži. Policajt je polis. Polisler sú policajti. Sú muž je Adam, muži Adamlar a naši muži Adamlarimis. Naši muži. Müdür hasta. Müdür hasta to je riaditeľ. V angličtine slovo director označuje jednak režisera, ale to je točne unit man. Toto je skutočný riaditeľ. Riaditeľ je chorý. Je dobrým inžinierom. O i bir, pretože v turečtine je ten člen až pri posadnom mene a inžinier je mühendis. Štáb pije čaj. Kolektív, štáb. Takže personel, čaj, píče. Sloveso až na konci. Perfektne.